Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes vám ukážem mojich najnovších top 5 korejských obľúbencov. Posledný mesiac robím unboxing adventných kalendárov a jedným z týchto adventných kalendárov bol aj adventný kalendár Stylevana, ktorý si ešte stále môžete kúpiť. Dúfam, že v čase, aj keď toto video vyjde, tak bude ešte v predaji. Link vám dám dole. Samozrejme, stále ešte platí môj zľavový kód. Ale tento adventný kalendár je jeden z najdrahších korejských adventných kalendárov na trhu. A viem, že nie každý má takýto budget. A práve preto som sa rozhodla, že vám z tohto adventného kalendára ukážem mojich top 5 produktov, ktoré sa určite oplatia kúpiť, pokiaľ si nechcete kupovať celý adventný kalendár. Tieto produkty testujem už vyše mesiaca, takže mám ich otestované skrz naskrz a naozaj sú to top produkty, ktorých kúpu nebudete ľutovať. Začala by som prvým produktom, ktorý nebude skincare, ale bude dekoratívka a už som vám tento produkt neraz odporúčala a je to konkrétne maskara a je to značka Romand, konkrétne Han All Fix maskara. Túto maskaru poznám už od začiatku roka, pretože som mala klasickú čiernu verziu, dokonca už dvakrát. A v adventnom kalendári sa nachádza taktiež táto maskara, ale v odtieni L02 Long Ash. A je to taká tmavá, popolavá farba, nie úplne ani čierna, ani nie hnedá, ani nie sivá. Je to niečo také medzi, akoby mix všetkých týchto troch farieb. Čiže pokiaľ nemáte radi úplne čierne maskary a chcete trošku jemnejší look, napríklad máte hnedú linku a chcete ku tomu nejakú svetlejšiu maskaru ako je čierna, tak tento odtieň je úžasný. A všeobecne sa to maskara je úžasná, to som hovorila už neraz, už sa cítim ako pokazená platňa. Ona má takúto zvláštnu kevku, z jednej strany je zaoblená, z druhej strany rovnejšia a to práve nezbožne, pretože tou zaoblenou stranou sa dobre vlastne maľujú horné riasy a touto kratšou, rovnejšou stranou sa dobre líčia spodné riasy. Takže naozaj skvelá aj na horné, aj na spodné riasy. Jediný problém, čo mi trošku vadí, je to, že nenatočí riasy, ale tie si stále natočím pred tým klieštikmi. Potom sa nesím túto maskaru a táto maskara tie riasy drží v tej polohe, do akej si ich vytočíte celý deň tam prísam. A to pritom moje riasy sú hrubé, pevné a veľmi často padajú a veľa maskar ich neudrží v danom tvare. Táto maskara áno, takže odporúčam ju. Zároveň je vodeodolná. Nepíše to tu, ale táto maskara sa aj dosť ťažko odličuje. Potrebujete naozaj buď olejový odličovač, alebo balzam odličovania, aby ste ju odličili. Čiže naozaj, že brutálne odličovače. Voda to nerozpustí, klasický obyčajný očný odličovač to nerozpustí, čiže naozaj potrebujete silný kaliber na odličenie, aby ste to odličili. Čiže pokiaľ napríklad idete k vode na dovolenku a potrebujete maskaru, ktorá prežije všetko, tak toto je vaša go-to maskara. Takže moja prvá topka z tohto adventného kalendára je maskara od značky Romand. A aj keď si na to kalendár nebudete kupovať, tak túto maskaru si určite, určite zabezpečte. Uvidíte, že budete milovať. A teraz sa môžeme presunúť na skincare, pretože zvyšné 4 produkty, ktoré zbožňujem, sú práve z oblasti skincare. A produktom číslo 2 je značka Goodl a sú to polmesiačiky pod oči s názvom Green Tangerine Vita C Eye Gel Patch. Krásna žltá krabička, ktorá naznačuje, áno, samozrejme, že tam obsahuje vitamín C. A v balení sa nachádza 30 párov týchto polmesiačikov, čiže keby ste ich používali každý deň, tak ich máte presne na 30 dní. Ja ich odporúčam skôr používať naozaj v dni, kedy potrebujete rozžiariť očné okuliare, pretože to obsahuje vitamín C, ktorým skvelé rozžiaruje pokožku. A taktiež, keď si necháte cez noc v chladničke, tie polmesiačiky budú potom studené a vie to zmierniť aj opuch, vyhľadiť očné okolie, čiže naozaj skvelé a zároveň to samozrejme aj hydratuje to očné okolie. Čiže veľmi dobré polmesiačiky, som s nimi veľmi, veľmi spokojná. V balení máte aj takúto špachtličku, z ktorou si tieto polmesiačiky viete vybrať. A tieto polmesiačiky sú takéto keby vrúbkované, čiže dobre držia na pokožke a nepadajú, vlastne nešmýkajú sa dole, keď napríklad sedíte, pretože mnoho takýchto hydrogelových polmesiačikov
keď sú veľmi naseknuté vodou, tak oni potom tak pomaličky sklzávajú dole a máte ich potom tu a nie tu. A tieto tým, že sú také akoby vrúbkované, také porovité a nemajú vlastne hladký ten povrch, tak oni veľmi, veľmi dobre prilnú a naozaj nepadajú. Tretím produktom bude esencia. Pokiaľ neviete, čo je to esencia, tak je to produkt, ktorý sa v rámci 10-krokovej korejskej skincare používa medzi tonikom a medzi sérom, ale pokiaľ si chcete túto skincare trošku skrátiť, tak vlastne esenciou môžete nahradiť tonikum, alebo sérum, alebo aj oboje. Čiže je to naozaj taký veľmi univerzálny produkt, ktorý môžete doplniť svoju skincare o niečo navyše, alebo môžete ju použiť ako takú skratku. A v tomto adventnom kalendári sa nachádzala esencia značky Isn'tree a je to Chestnut AHA 8% Clear Essence. Je to veľké 100ml balenie a táto esencia obsahuje vlastne 8% AHA kyseliny, takže je to skvelé pri pravidelnom používaní dosiahnutie glass skin efektu. Glass skin efekt je vlastne, pokiaľ sa trošku zaujímate o korejskú skincare, určite ste sa s tým už stretli, je to vlastne tak akoby hladká, lesklá, dokonalá pokožka a to naozaj vedia dosiahnuť na vašej pleti kyseliny. Čiže pravidelné používanie. Treba si ale dať bacha, pretože kyseliny môžu podrážiť pokožku a práve preto zbožňujem kyseliny v korejskej kozmetike, pretože o nich vedia tak dobre naformulovať tieto produkty, že aj keď napríklad táto esencia má 8%, ona mi vôbec nepodráždila pokožku ani pri pravidelnom každodennom používaní. Takže oni to vedia tak naformulovať, aby to bolo účinné, ale zároveň stále a stále jemné k vašej pokožke. Takže skvelý produkt, naozaj je to také, ako môžete si všimnúť, také vodnaté, naozaj veľmi ľahké, skvelé na navrstvenie, skvelé aj pokiaľ máte masnú pleť a nemáte radi vrstvy, tak toto naozaj necítite, to vám prisahám. Skvelé napríklad pri večernej skincare, pretože môžete síce aj pri ranej, ale určite potom odporúčam si dať SPF-ko. A keď hovorím o SPF-ku, tak štvrtým produktom, ktorý patrí do mojej topky z tohto adventného kalendára, je práve aj SPF-ko. Značku Mary & May určite poznáte, pokiaľ sa zaujímate korejskú skincare. A v minulosti som už testovala jedno SPF-ko od Mary & May, klasické krémové, ktoré bolo skvelé. A v tomto adventnom kalendári sa nachádza Cushion SPF-ko. A je to konkrétne Vegan Niacinamide Panthenol Sun Cushion. Obsahuje SPF 50+, a PA 4+, obsahuje 2% niacinamid a až takéž 2% panthenol. Takže wow, čo sa týka zloženia. Toto zbožne na korejských produktoch, že to nemáte len SPF-ko, ale máte to zároveň aj ako skincare. Toto cushion obsahuje až 25 gramov a je ozaj, že obrovské, či máte to na veľa, veľa produktu. Keď to cushion otvoríte, tak máte tu zrkadielko. Je to takáto fólia, ktorú som si ja ešte nechala, pretože nemám rada, keď sa mi to zrkadlo potom pošpiní. A potom tu máte túto labutienku a samotný produkt je takto zakrytý, aby to nevyschlo. A do toho si to potom namáčate a aplikujete labutienkou na pokožku. Labutienka je skvelá, mám rada tieto labutienky korejské, neviem prečo. Ale dobre sa s tým nanáša, rozotiera, nie je drsná k pokožke, takže super. Toto SPF-ko je ľahké, nezanecháva biely film, necítiť ho na pleti, čiže všetky tie topky, ktoré už určite poznáte, pokiaľ ste už mali nejaké korejské SPF-ko, čiže toto všetko spĺňa. A veľkým plusom týchto naozaj cushion SPF je to, že máte tvoje zrkadlo, takže viete sa aj pozrieť. A to zrkadlo je naozaj že obrovské. Takže máte dva v jednom, musíte nosiť zrkadielko, ale rovno zrkadielko máte aj SPF-ko. A toto je skvelé napríklad, keď... A tieto cushion SPF-ka sú skvelé napríklad, keď potrebujete cez deň si reaplikovať SPF-ko a už máte make-up. Tak s týmto cushion si viete vziať labutinku a iba jemne vtláčať a nijak tým nenarušíte make-up. Takže tieto cushion sú naozaj asi tie najlepšie na reaplikáciu, okrem takých tých sprejových. Takže toto bol štvrtý produkt a posledný produkt je najväčšia brutalita z tohto adventného kalendára.
Ja som si to práve aj preto nechala aj na koniec, pretože keď som to rozbaľovala, tak som nevedela ani čo to je, to si možno spomínate. A je to značka VT a je to konkrétne Riddle Shot 100. A ja keď som to rozbaľovala, vôbec som nevedela nič o tomto produkte, nevedela som ani, či je to sérum alebo krém alebo čo to je. A je to v podstate sérum. Má to byť sérum, ale môžete to použiť ako krém. Stále to neviem niekde zaradiť, pretože to nie je úplne presne napísané, niekde sa píše, že je to sérum, niekde, že to môžete použiť ako krém, ja to použijem skôr ako krém, pretože má to takú krémoidnú konzistenciu. Ale čo je na tomto najvýnimočnejšie je to, že jednotlivé účinné látky, ktoré obsahuje tento krém, sú v takých mikroihličkách, alebo teda nanoihličkách, akoby zakapsulované. A vy, ako si to aplikujete na pleť a masírujete, tie ihličky sa zapichávajú do pleti. Tie ingrediencie sa potom dostávajú hlbšie do pleti a tam sa to potom rozpustí a účinkuje. A prisahám vám, že vy normálne cítite také jemné keby ďobanie, pichanie. Je to niečo podobné ako Microneedling je trošičku bolestivejšie, keď si prechádzate s tým ihličkovým valčekom po pleti, je to bolestivejšie. Čiže keď poznáte toto a ste s tým v pohode, tak budete v pohode aj s týmto. Toto je takéto akéby také jemné štipkanie a vlastne tu sa píše, že aj je nutné to vmasírovať, pretože tým masírovaním zapichávate viac a viac ihličiek hlbšie a hlbšie do pleti. Obsahuje niacinamid, potom makadamiový olej, ďalej obsahuje adenozín, sodium hyaluronát, centella asiatica, propolis a ešte množstvo iných kadejakých extraktov. A tento produkt je naozaj, že tak výnimočný, tak iný, že toto vám naozaj že odporúčam, pokiaľ by ste mali si iba jednu jedinú vec kúpiť a pokiaľ radi spoznávate nové veci, nové produkty, tak toto je vec, o ktorej som ani nevedela, že existuje a neskutočne som sa do nej zaľúbila, pretože je to unikát. Máte akoby microneedling a skincare v jednom. A taktiež ešte chcem upozorniť, oni majú viac verzií. Toto je Riddle Shot 100, ale majú aj Riddle Shot 300 a 700 som videla a to je vlastne tvrdosť tých ihličiek. Čiže predpokladám, že čím vyššia tvrdosť, tak tým sa budú zapichovať aj hlbšie a je možné, že to budete viac cítiť, to zapichávanie. Takže ja by som asi odporúčala ísť do 100, ja zase myslím, že som videla ešte 50 niekde na internete. Takže určite si možno urobte predtým nejaký výskum, že aké verzie toho sú a kúpte si možno tú najnižšiu verziu, aby ste začínali vlastne od nižšej tvrdosti alebo menšej tvrdosti po najvyššiu tvrdosť. Čiže takto. Ja určite toto spotrebujem a potom asi pôjdem na 300 a potom možno sa odvážim aj na 700. V tejto stupnici je ešte 900, ale 900 som nevidela nikde na trhu, čiže možno ešte to iba niekedy v budúcnosti budú predávať. Takže uvidíme. Veľmi zaujímavý produkt, pokiaľ milujete novinky, zvláštne produkty, pokiaľ ste naozaj že maniačka na skincare, toto musíte mať. Takže toto bolo mojich top 5 produktov z adventného kalendára Stylevana. Určite sa oplatí tento kalendár kúpiť, pretože naozaj je tam množstvo skvelých produktov, ale naozaj pokiaľ ten budget nepustí, tak z týchto 5 produktov, pokiaľ si kúpite jeden alebo čo len všetky, tak budete tieto produkty milovať, vám garantujem. A budem rada, ak mi dáte vedieť, aký je váš najnovší obľúbenec, čo sa týka korejskej kozmetiky. Možno sa inšpirujem, kúpim si ho a vyskúšam. A taktiež som rada, že ste so mnou boli a teším sa na vás na budúce. Ahojte!